Tu som. 100 kilometrov za hodinu. 15 storočie. Konečne som ťa našiel. S Julikom som bol tuto. No, my ťa hľadali, poďš také Augustíny. Jaké tela. Máš Alfa Romeo Spider. Keď som sa narodil, som na tom jazdil. Ty bláho. To je riadne dielo. Drevený volant. Alfa Romeo. Táto Škodovka, čo tu parkuje, tu presne tuto sme ju kúpili prvú v Hornej ulici. Presne tuto. Erwin Mesnický ju kúpil, tedy 29 000 stala, v 53. Ja som sa na nej vozil, keď som mal 6 rokov. Táto s tými krydelkami, tu sme v 53. kúpili. A už som na nej jazdil. Aero. Hradec Králové, to je Česojazd. Ty ste Hradec Králové, to som sa uberal. Šelený výhod. Bývaš Hradec Králové, vidíš, že na tý. Kúsek od Hradca Králové.